Počuli sme si tóny štátnej hymny a teraz už je scéna pripravená pre duel záverečného 44. kola základnej časti tejto sezóny typov Slovenskej hokejovej ligy. Svojich fanúšikov tieto mužstva na dnes pripravili. Odštartovalo nám teda stretnutie medzi domácimi Prešovčanmi a hosťujúcimi trnavskými gladiátormi. Úvodné vhadzovanie získali na svoju stranu prešovskí hráči, ktorí tak môžu ako prvý takýmto spôsobom pozdraviť trnavského golmana. Ten si iba hokejkou siahol na tú prihrávku, ktorá prechádzala popred neho. Chalupa ešte zdržal puk v medzikruží, ale následne odvedená defenzívna práca gladiátorov, hoci len k modrej čiare. Tam bol okamžite Piskariov odzadu dostúpený a prepadnutý v súboji. Ildrima. Ten v tomto prípade bez vážnejších problémov zbalil zakončenie od modrej čiary, ktoré na ňo vyprodukoval Miroslav Novota, košický odchovanec. Žiadne komplikácie, vyhrané vhadzovanie v útočnom pásme a následná pohotová strela. Trnavský brankár ale bol na svojom mieste. Naznak rýchlo proti útoku, toto ale bola veľká trnavská chyba a následné sľubné prečíslenie, dokonca aj zakončené. Toto možno pošteklilo Ildrimovú lapačku. Následne ešte puk, ktorý sa poodrážal pred trnavským golmanom. No a stále tie problémy definitívne zažehnané neboli. Alexander Peresunko sa snažil vymyslieť prihrávku poza bránku, ale neúspešne. Priestoru pre Marka Ejema. Ten sa snažil po ľavom krídle vysunúť spoluhráča, neúspešne. Chalupa zatiaľ puk do útočného pásma, Vrov si počkal na spoluhráčov a sledne snáď trošku zrýchliť tú súhru. Alexander Peresunko sa ale dostal do obkľúčenia dvoch protihráčov. Jerofejus dnes v tej najnižšej trnavskej formácii, ale stále v hierarchii možno povedať, že vysoko. Ľavý krídelník tretej formácie. David Nátny teraz v pozícii posledného rozohrávajúceho muža v červenom. Krajňák si teraz zbiehal stredom pred bránkovisko, pohybom si možno trošku pýtal prihrávku, nedočkal sa jej. Semaňáková zadovka, ktorú ešte Peresunko stihol vyzdvihnúť rozohrávku. Následne riešené individuálne. Sebavedomý výpad Miroslava Novotu. Teraz ale pokazená rozohrávka stredom a ďalšie komplikácie, ktoré vznikali pre trnavského brankára. Snaha o teč v jeho tesnej blízkosti. Ušiel sa o Samuel Chalupa. Peresunko ponáháňal duo rozohrávajúcich trnavských hráčov. Do útočného pásma sa dostal Holovič. Vysúva tam aj Molnára a následný strelecký pokus od modrej čiary. Takže ofenzív. Tak to budú domáci skúšať po opačnej strane. Však nemal Leščenko rýchlosť. Adirov odpratáva tento puk. Ťažká prihrávka na pety pre Fereniho. Ten sa tak do útočného pásma nedostal. Marcel Holovič príkladne smerom dozadu. Zavesil sa na prenikajúceho útočníka a pripravil ho puk. Fereni sa pokusí potrápiť braniaceho Miroslava Novotu. Ten puk sa odráža medzi kruhy a tam prichádza gólové zakončenie. Gladiátori vyrovnávajú na 1-1. Aj Prešovčania sú schopní robiť chyby v zadných radoch. Teraz nás o tom presvedčili. No a pomerne nečakaný gólový moment s ohľadom na doterajší priebeh, pretože vidieť Trnavčanov takto nasťahovaných v ofenzíve úplne častým javom nie je. Teraz sa ale puk odrazil na okejku Piskariova, no a ten so svojou situáciou naložil ideálne. Anton Piskariov, teda druhým dnešným zápasovým strelcom, odpoveda na ten rýchly strelený gól v podaní Marcela Haščáka. Lovič si postrážil vhadzovanie v obranom pásme proti Pulščákovi.
Piskariov si musel dať pozor na napadajúceho Alexa Novotu. Poradil si s ním, následne Prešovčania zneškodnili Trnavský postup už v strednom pásme. Ale výsledok 1-1 samozrejme vytvára momentálne dojem, že väčšiu potrebu hrať a tvoriť by rozhodne mali mať domáci. Bola Špačeková útočná snaha. Holovič sa snažil ten puk ešte udržať za bránkou, ale v silovom súboji bol pretlačený. Individuálna akcia aj zakončená. Zaujímavý krížny strelecký pokus, ktorý teraz predviedol Alex Novota. Sledne po dobrom absolvujúceho hráča. Puščák nezískal cez bully puk pre nikoho zo svojich spoluhráčov. Snaha o rýchly protiútok. Ponúkal sa tam Piskariov, zatiaľ jediný trnavský strelec. Ja sa síce dobre stihli domáci doplniť v útočnom pásme, ale puk následne odskočil Miroslavovi Novotovi a musel poň zašprintovať. Dvojcov napadajúcich protihráčov a následne aj podporí útočné ťaženie svojho tímu. Dostal sa iba ku zablokovanej strele. Poctivo sa k nemu stiahol Jerofeus. Následné problémy pred brankárom Ildrimom, ktoré ale hráči v bielom vyriešili. A Piskariov, ktorý tam už číhal na tento poskakujúci puk, sa do šance nedostane. Prešovčania striedajú, to Piskariov mohol využiť, neodišiel na striedačku, ostal číhať niekde na úrovni modrej čiary. Ale videli sme už tú poctivo zoradenú kompletnú peticu v bielom. Bez problémov odobraný puk v obranom pásme, ale následne problémy prinavrátené tou stratou. Nikolás Fereň, jeden určite z tých nebezpečnejších trnavských hráčov, tam číhal v tomto priestore. Holovič nestihol hru odpratať z rohu a následne z toho môže vzniknúť príležitosť. Zrazená strela, ktorá padáčikom prepadla podať brankára Ildrima. Tlačil sa tam Haščák, dnešný prvý zápasový strelec. Nasadil sa po 72 sekundách, avšak nemal Leščenko rýchlosť. Kadyrov odpratáva tento puk. Ťažká prihrávka na pety pre Fereního. Ten sa tak do útočného pásma nedostal. Marcel Holovič príkladne smerom dozadu. Zavesil sa na prenikajúceho útočníka a pripravil ho puk. Ferení sa pokusí potrápiť braniaceho Miroslava Novotu. Ten puk sa odráža medzi kruhy a tam prichádza gólové zakončenie. Gladiátori vyrovnávajú na 1-1. Aj Prešovčania sú schopní robiť chyby v zadných radoch. Teraz nás o tom presvedčili. No a pomerne nečakaný gólový moment s ohľadom na doterajší priebeh, pretože vidieť Trnavčanov takto nasťahovaných v ofenzíve úplne častým javom nie je. Teraz sa ale puk odrazil na okejku Piskariova, no a ten so svojou situáciou naložil ideálne. Anton Piskariov, teda druhým dnešným zápasovým strelcom, odpoveda na ten rýchly strelený gól v podaní Marcela Haščáka. Chalupu bol zatiaľ najaktuálnejší, padol pri signalizovanom, ale neuskutočnenom vylúčení. V týchto chvíľach sa nám teda rozohrala tretina číslo 2. Tie úvodné buly vyhrali Prešovčania a tým pádom majú možnosť umne ukrajovať z tej trnavskej početnej prevahy. Pár sekúnd pozbieraných, no a následne už odovzdaný puk smerom ku brankárovi Rovi Oldrimovi. Prvý prienik do útočného pásma trvanie nemal. Veľmi hlboko sa musel vrátiť Špaček. Zatiaľ bez možnosti zakončiť za tú úvodnú presilovkovú minútu. No, počítame tam aj ten záver predchádzajúcej tretiny, kedy Trnava
Toto vyhodenie možno nepôsobilo úplne najkvalitnejšie, ale svoj účel splnilo. Chvíľ pohľad aj na dvojcu a potrestaných prešovských hráčov, ktorí samozrejme vyhliadajú svoj návrat. V prípade prvého z nich je to už len zo pár sekúnd. Medzi tým ale samozrejme pre AK Gladiators ešte možnosť pripraviť si zakončenie. Jerofejusový však puk ušiel, no a teraz už uplynul ten dvojminútový trest Martina Krajniaka. Je tam ešte hráč, ktorý si šiel odsedieť 5-minútové vylúčenie. Samuela Chalupu, ten sa prirodzene do dnešného duelu už nevráti. Individuálne vdiknutie do útočného pásma, nebol to nedovolený zákrok, skôr také zavadenie o súpera. No a veľká škoda pre HK Gladiators, pretože už sa do absolútneho záveru príliš smerov dopredu neosmelil, čo nie mohlo byť. Samuel Hrabčák si ešte zbieral tento voľný puk a snažil sa s ním natlačiť pred bránku. Ďalšie nastrelenie, tentoraz Émov rýchly a dobrý návrat proti Haščákovi. Ten tak nestihol zrealizovať prihrávku medzi kruhy, ale napriek tomu Prešovčania už sú v Wildreamovej blízkosti. Peresunko vymyslel prihrávku a to dokonca gólovú. Na opačnej strane odpoveď z tejto breakovej príležitosti Alexa Novotu. Novota si už pýtal za bránkou prihrávku od Gála. Lovič sklepol puk na modrú čiaru pre Kadyrova. Pri ňom bol okamžite brániaci Miroslav Novota. Rana, na ktorú musel reagovať Kalavský. Holovič si následne chcel zbehnúť za chrbty hráčov v červenom. Úspešný však nebol a tu bol náznak breakovej príležitosti na opačnej strane, ale pripravený trnavský brankár, ktorý si zacúval. Krajniak neusadil svoje mužstvo v útočnom pásme. Mimochodom bol to jeho 13. presný zásah, ktorý pred malou chvíľou zaznamenal v čase 26:19. Sunková zadovka, po ktorej Glasgow vnikol do útočného pásma a následne tam prišiel strelecký pokus práve od Alexandra Peresunka. Wildream v tomto prípade hru neprerušoval. Trofeus. Alex Novota, ktorý sa snažil zakončovať. Émovo nastrelenie, Kaľavský hru nepotreboval prerušiť. Len to odovzdal za bránku, tam ale číhal v blízkosti Fereník, ktorý ten puk stihol vyzdvihnúť. Následne zrýchlená kombinácia na dvakrát, dokonca zakončenie. Teraz už Ferení netrafil puk, ktorý dostával nabitý. Ale dobre zapracoval Jerofejus, ktorý tam bol vysoko vysunutý. Následne sa už stiahol na svoju typickejšiu, tradičnejšiu pozíciu. Skariovová prihrávka, vypichnutá vracajúcimi sa Prešovčanmi, ale nie dostatočne ďaleko od Jerofejeusa. Ten si teraz dovolil pomerne veľa. Myslím si, že tam avizoval. Pred reklamnou prestávkou tam prišiel priestupok proti pravidlám, no a Marcel Haščák sedí na trestnej lavici, takže rozšíril sa nám zoznam vylúčených hráčov v dnešnom dueli. O Samuelovi Chalupovi a Martinovi Krajniakovi tretí vylúčený hráč v dnešnom zápase. 7,5 minúty pred druhou sirénou, tak ďalšia presilovková príležitosť trnavských gladiátorov, ale
Tí nás naozaj v doterajšom priebehu tak trošku presviečajú o tom, že presilové hry rozhodne nie sú ich zbraňou a záležitosťou, o ktorú by sa v dueloch mohli oprieť. Prípadný znižujúci gól na 2-3 by dnešnému stretnutiu ešte určite nejaký náboj dal. Offside, takže ani icing nie, pretože Haščák mal k tomu puku relatívne blízko. Oba celky potrebujú prestriedať a hostia museli byť opatrní, keďže sa hralo v blízkosti hráckej lavice. Navyše teraz vznikla ďalšia sľubná príležitosť. Leščenko sa v nej ocital, ale prestrelil. Kapitánsky oblúčik, ktorý si Leščenko spolu aj v druhom prípade Leščenko podobne riešené, mierené niekam pod hornú žrtku, ale neprestrelil brankára Ildrima. Ďalšie šikovné vniknutie do útočného pásma, krásna príležitosť, ktorú z toho Prešov čaká. Jem sa nechal pretlačiť v tomto súboji Samuelom Hrabčákom. Leščenko. Nepredral sa za pukom, ktorý si poslal pred brankovisko supera. Teraz sa zabudla defenzíva Prešova, je z toho obrovská príležitosť. Piskariov mal na okejke znižujúci gól na 2-3, ale z očí v oči nepochodil proti brankárovi Kaľavskému. Ten možno už ani nečakal, že sa dostane ešte v absolútnom závere druhej časti hry k zákroku. Obzvláštne k takémuto náročnému, že bude čeliť samostatnému úniku. Prešov už zakončiť nestihne, respektíve... Ale opäť, ak môžeme hovoriť o niečom, čo gladiátorov mrzí, tak určite zahodenie tejto príležitosti. Anton Piskariov sa ocital vo veľmi sľubnej šanci, ale neprekonal z bezprostrednej blízkosti prešovského golmana. No a aj preto hral na Žilinskom ľade. Odštartovala nám teda tretia tretina. Rušné momenty hneď z kraja tretej 20 minútovky pred Trnavskou bránkou, ale skôr taký chaotický poodrážaný puk ako nejaká príležitosť, ktorá by stála za výraznú zmienku a zdôraznenie. Prirodzene za stavu 3-1 už môžeme povedať, že Prešovčania majú nahrané. Otázkou je, či gladiátori prelomia ten jeden streleckú listinu dnešného stretnutia. Čas 42:19. Goalkeeper Václav Prešov na číslo 87. 87 na hostujúcej strane Piskariov sa dnes už strelecky presadil. Teraz puk prenechával Ferenimu, ktorý sa to snažil posielať popred bránku. Fereni sa následne ešte dostal pred Nátneho, aby ten puk vypichol. Už ale je to doplných. Momentálne už bola domáca defenzíva pripravená pred vlastnou bránkou vo vlastnom obrannom pásme a poradila si s nepríjemnosťami, ktoré mohli vzniknúť. Veľmi tvrdý a rezolutný návrat do defenzívy a je podporený tvrdým hitom. Hrabčák bol zrejme tým dôrazným hráčom.
keď si to skúšali dlhou prihrávkou na Filipa Gála. Šiel zabojovať do rohu. Ščakovo zakončenie. Dalo sa, že tam bol zásah do masky trnavského brankára, ale sa pokračovalo, ani on sám nesignalizoval k rozhodcom, že by potreboval chvíľu času. Iskariov. Nemal dostatočnú rýchlosť, navyše ani puk plne pod svojou kontrolou. Takže málo možností na to, aby takto individuálne prenikol. Naopak, bez väčších problémov sa do útočného pásma dostal Krajniak. Vlaskov naznačil, že bude zakončovať. Následne zrazený strelecký pokus, ale neopustilo to hraciu plochu. Krajniak tak ešte môže zabojovať v rohu. Jerofejus. Lovič vyzdvihol puk po vadzovaní. Čeková prihrávka na Holoviča, ten sa dostal do útočného pásma, hoci tam bol tiesnený. A už prenikal tak trošku cez okejku protihráča. Ďalšie jednoduché plynulé vniknutie do útočného pásma a tentoraz aj strelecký pokus. Ten ale priestor troch žrdí minul. Letel privysoko. Ale Travčania to vôbec nevyriešili ideálne. Posledy pred 3 týždňami v Skalici, od ktorej HC Prešov nie je úplne tímom iného rangu. Teraz navyše po vyhranom vhadzovaní okamžite strelecký pokus, ktorý ale bránku minul. Olovičová pekná zasekávačka, následná prihrávka pred bránku. Čilot tam v podstate už iba nastaviť hokejku. Reagovať teraz musel aj Kaľavský, ktorý tak trošku vyrážačkou kontroloval tento puk letiaci vysoko. Rýchly návrat Prešovčanov do útočného pásma, dokonca aj so sľubnou príležitosťou. Leščenko to už mal nachystané na zakončenie, ešte Semaniak získal tento puk. Leščenko si tak svoju šancu môže zopakovať, neulakomil sa. Vymýšľal ešte prihrávku, tak aby mohol prísť strelecký. Adiro odpratáva puk spoza vlastnej bránky, ale nie mimo dosah prešovských útočníkov. Kapčák už mal naprianuté, spätná prihrávka ho nenašla, napriek tomu ale prichádza tento prienik do tesnej blízkosti bránky. No a 7. strelený 3-2 po predĺžení. Golovo sa činil Bulat Galimov a Apo Alapuranen. Ani jeden už momentálne nie je súčasťou tejto zostavy. Odtedy sa 4-krát viac darilo Prešovu. A dnes zrejme pridáme 5. pomyselnú čiaročku. Práca Fereniho, ktorý ale puk neprestrčil po mantineli. Bol tam pripravený brániaci hráč. Olovič sa nepresadil pri vhadzovaní v útočnom pásme. Fereni prebral puk na modrej čiare.
Teraz ako by ho pomýlil hlas rozhodcu. Ten mu avizoval, že môže hrať. Tu je Marcel Holovič, príležitosť a následne možnosť na dorážku pre Fereniho. Ani z tohto gladiátori neskorujú a pokračujúca útočná snaha. A taká žabka, ktorá vyletela do vzduchu ponad prešovského brankára. Ten moment, kedy Fereni sa na chvíľu domnieval, že je odpískaný offside a že nemá zmysel ďalej pracovať. Napriek tomu Marcel Holovič a následne aj Nicolas Fereni mali